Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako to bývalo na Mikuláša. Brr, a je tu zima. Už čoskoro príde svätý Martin na bielom koni a po ňom Mikuláš s čertom. To, aby si deti dávali pozor a nehnevali. Ale Janko s Martinkom si pozor vôbec nedávajú. Oh. No počkajte. Utečme, joj, rýchlo preč. Čert to vidí. A až s Mikulášom príde, strčí vás do vreca. Teda, Matúš, keby som bol čertom ja, už teraz si tie vrecia nachystám. Ešte, že to Mikuláš videl na vlastné oči. S Bohom. Rezbár Tomša má plné ruky práce. Do Vianoc musí dokončiť Betlehem do kostola. Som hladný ako vlk. Kde si lietal, Janko? Už zasa tebou... Všetci čerti šijú. Vrana letí, nemá deti, my máme, nepredáme. Ocko, nech mi Zuzanku vráti. A odteraz sedíš doma. A zajtra zo školy rovno domov, inak bude zle. Ty sa máš, straka, strakatá. Ty do školy nemusíš. Ani ja tam nepojdem. Čo robíš v tom súde, Janko? Poď, zanesiem ťa domov. Domov nie, ja som ešte v škole. Á, záškolák. Ale domov musíš ísť, si sama modrina. Janko, čo sa ti stalo? A prečo nie si v škole? Cestou za mnou vybehol zlý barán a naháňal ma. Schoval som sa do súda a on ma zhodil z kopca. Ešte, že som ho chytil. Nebolo. Klamal si Marienke a za to ťa odnesiem do pekla. Nie, prosím, ja nechcem. Už budem dobrý. Čo je, Janko? To sa ti len snívalo. Marienka, dávam ti čestné slovo. Už nikdy ťa nebudem hnevať a budem sa učiť. To poznáme. Anička, hádaj, čo to je. Prišiel k nám bielý kôň, prikryl nám celý dvor. Sneh, to je preca sneh. Prišiel svätý Martin na bielom koni a priviezol kopu snehu. Všetkým Martinom k meninám. Jabojačik malý, kabát roztrhaný. Mňa na vojnu nezoberú, až bude mať nový. Martinko, tu máš k meninám dvoch snehuliakov. Páni, tento sa mi páči. Ženicha, nevesta, ženicha. Nedaj sa, Martinko, do toho. To by stačilo. Zabehnete k kmotrovi Petrovi, niečo vám pre mňa dá. A ponáhľajte sa naspäť. Janka s Martinkom nezaujímalo, čo mal truhlár pre pána Tomšu pripravené. Ťapko. Hlavná vec, že cestou vyskúšali všetky záveje a šmikľavky. Dobrý deň. Dobrý. Ujo, Peter, máme niečo priniesť ockovi. Toto. Ale tú palmu preca neunesieme. Niečo tu mám. Také sane nemá ani svätý Mikuláš. Na kopci palma z Betlehema, čo to asi znamená? Budeme stavať jasličky, bude v nich Ježiško maličký. Joj, ideme! Anieličku, môj strážničku, ochraňuj moju dušičku. Janko, aj my sa chceme povoziť. To sú moje sane, ja som ich dostal. Daj im to. Lakomé, zlatom.
Nic sa nestalo. Už ťa nikdy nebudem hnevať a všetko ti požičiam, len sa preber. Náš Otko doma čaká na palmu. Vianoce sú ešte ďaleko, ale dnes večer deťom nadeľuje Mikuláš. Poďte ďalej. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak čo, deti, poslúchali ste? Áno. Tak nám niečo zaspievaj, Janko. Pec nám spadla. Nie, najprv nám zaspievaj, ako to bolo s tým prakom pri zvonici. Chcel som z praku vystreliť na vranu a trafil som Gajdoša Matúša, ale nechcel som. Potom som šiel poza školu a nahneval som barana. A potom som Marienke klamal, že to bolo inak. To je dobre, že si sa priznal, Janko, a teraz nám zaspievaj. Mala babka 4 hrušky a deduško len 2. Daj mi babka jednu hrušku, veď sú pekné zrelé. Mal deduško, mal kožuštek, košele zdobené. Poď deduško na zábavu, na tanec pôjdeme. Tak, tu máte. Ďakujeme, svätý Mikuláš. Ďakujem. Tak, tá je krásna. Nič si z toho nerob. Možno tam ešte niečo je? Yeah! Krásne sa točí. Krásne. Tak deti dostali to, čo si zaslúžili. A Mikuláš čerta Matúša napomenul, aby to strašenie na budúce tak nepreháňal. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Brbiar, Marian Ujlaki, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2015.